prečo parlament Európskej únie? Pretože to vidím ako jedinečnú možnosť ukázať ľuďom, o čom vlastne tá Európska únia je. Je to jedinečná možnosť cez nás, lebo pochybujem, že niekto druhý by to spravil tým spôsobom, ako to spravíme my, dať možnosť občanom vidieť tú Európsku úniu, poslancov a 60 000 úradníkov, ktorí tam pracujú, v reálnom svetle. To znamená tak, ako sa to tam dennodenne deje. Všade, kde pôjdem, bude táto kamera. Alebo táto kamera. Náš Wi-Fi router, ktorý zabezpečí prenosný. Všetko online. V ktoromkoľvek momente budete vidieť zasadanie parlamentu. Budete vidieť, kto z ďalších z tých 12 europoslancov, keby som sa tam ja dostal, čo robia, kde chodia, s kým sa stretávajú. Dostaneme sa na zasadania výbory, také ako bežná verejnosť sa nikdy nebude môcť dostať, ale my to všetko zverejníme. A zverejníme aj všetky dokumenty, ktoré sa k europoslancovi na dennodennej báze dostanú, pretože tam tí asistenti to všetko zoskenujú, dajú to na našu internetovú stránku a vlastne cez mňa ktokoľvek si to môže naštudovať a vyjadriť sa, zahlasovať cez našu stránku tým spôsobom, že môj mandát je vlastne ich mandát, váš mandát a vy sa budete môcť rozhodnúť, či chcete, aby som zahlasoval za alebo proti. Vy môžete povedať, Daňo, choď tam a povedz to a to a ja nemám problém tam ráno ísť a svojimi ústami povedať to, čo vy mne napíšete alebo čo si tam schválite na tej našej internetovej stránke, aby bola priama, aby bol ten prenos tej priamej demokracie, tej priamej vôle občanov zo Slovenska do Europarlamentu cez ten jeden kanál, ktorým budem možno ja. Čiže týmto spôsobom chceme posilniť občiansky výkon môjho mandátu pre občanov všetkých. A nielen to. Čiže už nikto nebude ma môcť vyhodiť, ak teraz chodím do parlamentu a ma nedávno vyhodili, pretože sa im nepačilo, že som si filmoval na chodbe alebo na tlačovej besede. S preukazom poslanca parlamentu Európskej únie už to také ľahké nebudú mať ani v Európskej únii, ani na Slovensko. A myslím, že projekt, ktorý sme vymysleli, projekt infiltrácie sa do Európskej únie, že dáme možnosť novinárom, občanom, komukoľvek sa podieľať na priamom riadení alebo priamom výkone toho mandátu poslanca Európskej únie, doteraz to nebol a toto bude jedinečná forma, ako ukázať Europarlament v takom svetle, akom doteraz to nikdy nebol. Takže Martin Daňo, strana Pravo a spravodlivosť, číslo 20. Strana, ktorá jediná mi umožnila kandidovať ako občianskému kandidátovi, pretože ako občan sám som kandidovať nemohol. Vždy sa to musí diať prostredníctvom strany, aj to bude moja úloha. Zmeniť alebo vplývať na to, aby zákon bol zmenený tou formou, aby v budúcnosti mohli kandidovať aj obyčajní občania. Obyčajní občania, ktorí sa nechcú dať opečiatkovať nálepkou nejakej politickej strany, ale chcú sa podieľať na veciach verejných z titulu svojich kvalít a nie z toho, k akej strane sú príslušní.